Takže čaute ľudia, ja vás vítam a toto je vlastne môj prvý diel z hry Minecraft a vlastne sa bude zaoberať ohľadom tejto stavby. Je toto vlastne výťah pre itemy. Vidíte, že je velice jednoducho postavený. Potrebujete na to len tieto veci, čo mám v inventári. Nechcem ich po každom menovať. A vlastne ukážem vám najprv, ako to funguje. Sem nahádžete nejaké itemy, ja ich tu dám viac, aby ste videli ten efekt, alebo ako to mám nazvať. Dojdu vlastne sem, musia dojsť až nakoniec, potom stupnete na tento pressure plate, uzavrie sa prívod vody a teraz, keď vyhodíte blok sem, tak sa vyvezú hore. A potom vlastne ten, čo býva na poschodí, zvyčajne to sa využíva v multiplayeri alebo neviem kde, tak si tu dobehne a takto to zobere. Čiže vlastne to také jednoduché, no. A ukážem vám, no a vlastne sa môžeme pustiť do stavby. Čiže si spravíme takto dlhých 6 blokov. Nemusíte to robiť zo skla, ale aby ste to videli, tak vám to spravím zo skla. Čiže takto. Tak, sem. Ešte si neviem, budem dávať vodu. Tak, a tuto začnete už takto stavať vlastne, do akej výšky to chcete. Ja to dám asi do takejto výšky. Do takejto výšky to dám a chvíľku to trvá, lebo toto je také problematické. Ale keď vlastne stávate v nejakej jaskyni alebo čo, tak vykopete vlastne len jamu, čiže no ani jamu nemusíte vykopávať, ale ja vždycky tento stred by som odporúčal dať zo skla, aby ste vlastne videli tento, že čo vlastne, kade to cestuje, alebo jak to mám nazvať. Dobre, vlastne to bude jeden a to bude druhý pressure plate. Ja si to tu takto rozkopem. Tak. No a vlastne tu bude pistón a tu bude blok. A do toho pistónu vlastne takto pôjde redstone, blok a toto, a keď naň nastúpim, tak sa pistón vysunie. Ako vidíte, funguje to, nemusíte tu dávať repeater. Potom sem dáte ďalší pistón, na ten dáte blok, sem dáte blok, sem už musíte dať repeater a sem dáte redstone. Potom vlastne ten zakopete, tak, dobre, výborne, aj cestu medzi nimi zakopete a vlastne keď sem vstúpim, tak sa pistón vysunie. Ako môžete vidieť, funguje to. No a už len sem dáte vodu a sem hore vykopete jamu. Tá jama tu musí byť, lebo sa stáva niekedy, že ten blok vlastne, keď tu je sklo, tak on vyletí a padne dole, čiže je to neúčinné. No, čiže a teraz vlastne už je hotovo. Čiže vyhádžete si sem nejaké bloky, počkáte kým dojdu, vstúpíte, hodíte nejaký blok a vyvleze sa vám to hore. Hotovo. Čiže videli ste, ako spraviť výťah hore a ešte ako bonus vám ukážem, jak sa robí aj výťah dole. Ten, kto ako logicky to bude také, že vlastne výťah dole sa robí úplne ľahko, nepotrebujete na to úplne nič, len materiál a vodu. Čiže ten dotyčný vlastne je napríklad, už sa nám smieva, to je zle. Tak, no a vlastne ešte na to potrebujete cedulku, keď ja dám aj deň. Tak, a cedulku máme tu. Tak, sem dáte cedulku.
a vlastne to bude hotovo. Tak, dáte vodu. Sem dáte vodu. Nie. Nevadí. A takto. A vlastne to je výťah dole, že ten dotyčný, čo býva hore, tak tu si bude brávať veci akože od vás a tuto dojde, vyhodí nejaké veci, tie splaví voda, padnú dole a vlastne vy si už tuto dole vyzdvihnete. A ten, čo býva dole, tak tady to vám hore posiela veci a tady to si ich dole bere. Čiže tuto môžete vidieť verziu dvojitého výťahu. Je to veľmi ľahké postavať a tak teda toto by bolo k dnešnému videu všetko. Ďakujem, že ste si video pozreli. Ak sa vám páčilo, dajte like. Keď sa vám nepáčilo, nedávajte nič. Ale nie. Môžete hodnotiť, ako vy chcete. Ak sa vám páči moje štúdio alebo moje videá, tak dajte aj odber. Dobre, no tak to by bolo k dnešnému videu všetko. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.